Aj tento rok sú v ankete o to nominované tváre zo spravodajstva. O sošku bojujú aj Jano Mečiar a Ľudská Barmošová a toto už zaváňa rivalitou. Každoročne sa v ankete objavujú aj mená z našej hlavnej spravodajskej relácie moderátorov novín Ľudskú Barmošovú a Jána Mečiara a rovnako obľúbená je aj naša športová moderátorka Lenka Čviriková-Hriadeľová. Moderátor hlavného spravodajstva, moderátor štúdia novín o 12, ale aj moderátor relácie Spektrum Janko Mečiar patrí medzi stálice televízie, ktoré sa každoročne v ankete ako nominovaný objaví. Jano premenil nomináciu a raz si prestížnú sošku Ota odniesol. Mám z toho veľkú radosť, pretože sú to hlasy ľudí, čo znamená, že tí ľudia sa na nás asi radi pozerajú, predpokladám. No a teraz sa môžeme s Luciou doťahovať, že kto postúpi ďalej, ale ja jej to nedarujem. Rovnako úspešná je krásna Ľudská Barmošová, ktorá tvorí moderátorskú dvojicu s Janom Mečiarom a práve oni sú vašimi obľúbencami. Ľudská moderuje nielen noviny, ale aj mnoho jojkarských akcií a svojou pohotovosťou a krásou vyniká spomedzi kolegov iných televízií, čo sa odrazilo aj na oceneniach o to. Tie má Ľudská doma na poličke až 5. Milí diváci televízie Joj, ďakujeme vám za vašu podporu a priazeň aj v televíznej ankete o to. Budeme radi, ak nás budete sledovať a mať radi aj naďalej. Ďalšou nominovanou je aj moderátorka športu Lenka Čviriková-Hriadeľová. Tá premenila už 6 nominácií a teší sa z vašej priazne. To bola obrovská radosť. Vážne, to je fantastický pocit, pretože toto je, my to robíme preto, aby sa to páčilo ľuďom. My to robíme pre vás. Takže ak vy nás takto oceníte a ohodnotíte, tak to je pre nás to naj. Za redaktorov opäť finálové nominácie padli na vašich troch obľúbených Juraja Hajdina, Jožka Kubányho a Adama Zavřela. Už je to 7-krát, 7 rok po sebe. A nečakal som to, každý rok ma to vie veľmi milo prekvapiť, o to viac si to samozrejme vážim. A ďakujem vám z celého srdca veľmi pekne. Hlasovanie končí už 11. marca a 4. apríla sa dozvieme mená vašich favoritov. Martina Štefánková, Televízia Joj.